prebiehajú také promo aktivity v súvislosti s mojím novým albumom, ktorý som vydala k svojmu výročiu, som si sama darovala mojim fanúšikom. Album má názov Premeny a je v podstate takou mapou všetkého, čo sa mi podľa mňa dobre podarilo urobiť v hudbe. Piesne sú prearanžované, majú taký nový šat pre kapelu Amalie Orchester. A ľudia tam môžu počuť piesne ako Slnečná balada, Tieňohra, nejaké veci z albumu Tajomstva. Aj najnovší single Fea, ktorý je momentálne v rádiách, celkom úspešne, celkom sa mu darí údajne. A dnes som premiérovala aj videoklip a chystám sa na Šnúru, Prežili milenci 2, kde budeme práve piesne s tým malým orchestrom prezentovať. No a v zápäti ma čaká to zaujímavé turné histórii s kapelou IMT Smart, ktoré som bola súčasťou kedysi dávno v praveku, keď som mala 15 rokov, keď sme začínali, takže sa na to veľmi teším. A potom ma samozrejme ešte čakajú, aby som nezabudla, lebo to je tiež taký highlight ku koncu roka. Cigánsky diabli a 100-členný maďarský orchester z Budapešti, tuším, bude koncertovať na Slovensku a tam budem opäť ako host, takže sa veľmi teším. Chcem cítiť priestor. Nie, lebo ja som aj v tomto náladová, čiže niekedy sú piesne, ktoré... Keby si sa ma opýtal, ktorú pieseň aktuálne nehrám rada, alebo že mi lezie sami už na nervy, tak ti viem odpovedať. Napríklad Môj Bože. No vieš, lebo to sú väčšinou piesne, ktoré ľudia očakávajú, že budeš hrať a musíš hrať stále a už sa to stane takou povinnou jazdou, tak vymýšľa stále nové aranžmány, že by si to skúsil tak, hraješ. Ale tí ľudia to proste chcú tak, ako to je. Takže niekedy sa ti to už proste ohrá v tom tvojom playliste v hlave. A ďalšia vec je tá, že predstav si, že keď nahrávaš, tak ty piesne počuješ 1 1500 krát stále dookola, celý deň, niekedy celý deň, celé 2 dni, stále tú istú skladbu. Takže asi je to aj normálne. Potom keď počuješ niekde rádio a seba počuješ, tak je to v pohode ešte stále? Ja, to je proste strašné, lebo už si to neviem vypočuť len tak, ale stále hľadám chyby. A ešte to som mohla urobiť inak a toto na budúce takto a prespievať to a stále riešiš nejaké tie detaily, vieš. Keď ten človek má v sebe nejaký talent alebo dar od Boha, tak je inšpiratívne skoro všetko, čo prežívaš. Najhorší je taký ten impotentný kľud. To je pre tvorivého človeka asi najubíjajúcejšia vec. Takže ja mám niekedy napríklad sama pocit, že už nevytvorím nič a že toto je možno posledná pieseň, ktorú som zložila, lebo mám pocit, že v mojom živote sa nič špeciálne nedieje a v zápäti to príde, vieš, a napojíš sa na nejaký kanál, Boh vie odkiaľ a skladáš zase opäť nové zaujímavé harmónie. Napríklad nedávno sa mi podarilo vo výrivke, to bolo asi 3 dní späť, vo výrivke, vo vane som urobila ďalšiu pieseň, takže to ja fakt neviem. Celá pieseň na jeden šup vznikne? Alebo ako to? Zrazu zamyslíš, niekam odletíš a zrazu to počuješ tie nástroje, počuješ linku, počuješ kompletne celú pieseň akoby. Takže ja potom idem vieš, tak to hľadám a rýchlo nahrávam.